kvalitná náhrada v podobe Justina Adama, ktorý zapadol výborný. 9. hrací deň a 21. zápas ostravskej základnej skupiny je súboj medzi Slovenskom a... Zrazu nedokázal pri Ratzingelovi, ale ešte sme to dokázali udržať vďaka Nemcovi. Udáček naviazal na seba dvoch francúzskych hráčov. Nenezval okolo seba množstvo priestoru a dostal sa ku zakončeniu. Singel má čas ešte na protiútok. Rozbíja sa mu Regenda, ktorý je odvyknutý z trestnej lavice. Singel si vybral Grbana a Grbanová strela prepadla cez francúzskeho brankára. 3 sekundy pred koncom prvej tretiny vedieme 1-0. Veľmi dôležitý gól, výborná robota, ktorá začala v našom obranom pásme. Sme vytiahli puk smerom dopredu, šancu vidieť. Využili sme zlú prihrávku francúzskeho hráča. Ale tam Regendu, ktorý ide do brány. Hej, tým vytvára priestor pre Grmana. Regenda ostal pred bránou, tak ako sme ho hanili pred chvíľou, tak ho musíme pochváliť za perfektnú robotu. Ten predbránkový priestor najprv stiahol so sebou hráča, uvoľnil Grmana za sebou, ktorý to poslal aj pod vedomím, že už... Matkovský vymyslel prihrávku na Udáčka, ktorý to vracal naspäť pred bránku po Spíšilovi. Slavkovský, Nemec. Držíme supera pod súvislejším tlakom. Hudáček sa krásne vyhol Belmárovi. Libor Hudáček dáva gól! Vedieme dvojgólovým rozdielom. Tak dobre, ako sme skončili prvú tretinu, začíname aj druhú. Ale Libor to zobral na seba. Už tu inak mal prihrávka. Veľmi dobrá. Hra prenese na druhú stranu. Naznačenie strely. Situácia 1-1. Výborná strela spoza hráča. Krásny hokejový moment podanie Libora Hudáčka. Hudáček. Hudáček to vyskúšal! Prestrelili Lovena! Vedieme trojgólovým rozdielom! Strela spoza hráča. Je to niečo, čo sa strašne málo využíva. Spoza hráča, hore, do vrchných partií. Libor má výbornú strelu. Už nám to dneska ukázal. Nabral rýchlosť. Prešiel modrú čiaru. Nevymýšľal. Strela spoza hráča. Možno bolo trošku aj nadvihnutá obrancom, ale o to je to ťažšie pre toho brankára. Jednak to môže trčovať obranca. Jednak ten puk nevidí úplne dostatočne dobre. Veľakrát ten puk len vyletí. Ktorý sa pretlačil okolo Gajdoša, hoci ten ho dokázal dostať ďaleko od našej bránky. A navyše do miest odtiaľ mohol byť francúzsky kapitán Len Ladva nebezpečný. Z tejto pozície ale nebezpečný už byť môže. S dávkou šťastia si ho našiel puk a prepálil Samuela Hlavaja. 1-3. Ešte potrebuje ten opakovaný záber. Nechali sme tam úplne voľného Sašu Trejova. Puk, kde je, ako by nevedel, kde je puk, kde nebol pripravený na tú strelu. Ideme zdvojiť. Nevidel cez asi nášho braniaceho hráča, ktorý tam bol. Bol tam ešte teč. Katarovi po pravici štartovali hneď traja spoluhráči. Cingel bol v súbojkoch šestiek o čosi rýchlejší ako Lorka. Hudáček za brankou má Tatara. Náš Tatar pozvedol prihrávku, ktorou zapája obrancov a Mario Grman poslal puk, ktorý sme tečovali do bránky a strieľame gól. Vedieme, ten puk sme šipli dnu, rozsiahli sme hru zo strany na stranu, dali sme to na bekov a išli sme pred bránou. Myslím, že to tečoval jeden z francúzskych hráčov, to uvidíme, ale toto je podstatné, rozsiahnuť zo strany na stranu, hore a okamžitá strela. Kovský sa pretláča proti Krinonovi, dokázal mu puk vziať. Následne sa ale už musel vyhýbať aj Antony Murechovi. Ešte Celárik. Celárik sa to snažil nabiť medzi kruhy Hriníkovi. Boli tam pripravení francúzski hráči a tí sa ešte môžu dostať do jedného protiútoku. Rech prihráva Čakiašvilimu, ktorý prestrelil Samuela Hlavaja. Znížené na 2-4, 6 sekúnd pred koncom. Francúzov do protiútoku, ktorí to využili. Znižujú na 2-4. Mali sme tam aj Juraja Slavkovského, možno so snahou dočkať sa toho prvého. Sme naozaj nepúšťali do nejakých vyložených šancí a aj keď nepatria Francúzi medzi top týmy, ale toto je toto cesta, ako treba hrať, keď sa vedie. Hráte v útočnom pásme, v strednom pásme,